Guľka do hlavy, Wolverine má pipík malý. Guľka do hlavy. Ježiši Kriste, jak to môže niekto hrať, čak v tom sa nedá dýchať. Dneska to bude príma, zabijem Wolverina. A keď bude v hrobe hniť, s drapmi si poškrabem riť. Keď zarežem Deadpoola, stvrkne sa mu cikula. Tá filcka prerastená, čo mozog v hlave nemá. Už mi tečie slina na Wolverina. Teší sa aj moja devina. Ja som horší, jak rakovina. Súboj začína. Zaspievam si veselo, rozbijem mu to čelo. Zlomím mu 4 rebra, pomaly je jak nedľa. Kopnem whisky do seba, brusím drapy na teba. Narežem ho na kúsky, chlapec nebude hustý. A few moments later.